Vítam vás pri druhom adventnom videu a vlogu, ktoré pre vás budem natáčať najbližší týždeň. Budú to také útržky z môjho života, budeme mať aj štrikovaciu vianočnú párty, budú saše trhy a mnoho milých udalostí, na ktoré sa tento týždeň nesmierne teším. Tu už idem nahádzovať z Raomi Garm Vams jedny nové palčiaky, ale ešte predtým musím dokončiť pánske ponožky, na ktorých mi už len trošičku chýba, takže to dokončím ešte v druhú adventnú nedeľu, aby boli už komplet hotové. A jedny, ktoré som dlho odkladala s opratím, tak som ich už konečne oprala, vyblokovala a sú pripravené na nosenie. Keďže som celý rok plietla ponožky a rôzne doplnky pre moju rodinu a blízkych, tak mi prišlo nezmyselné, aby nemali pekné štítky, ktoré som si vyrobila, a ešte som stihla v nedeľu aj doplniť album s fotkami za tento rok. Palčiaky z priadze Vams a Drops Brushed Alpaky sa podarilo už trikovať za 2 filmy, takže to bol rýchly projekt. A nasledoval už pondelok, kde sme v obchode u Paulinky a Tomáš si skúša čiapku. Myslím, že to bolo Malabrigo Rasta, pretože si tú priadzu kúpil, pretože Paulinka je počas víkendu nahodila. A Tomáš tiež plietol palčiaky, ale plietol ich iba z Vamsu. Tu sú jeho, tu sú moje. A tu nám ešte Jarka ukazovala, keď pripletala Kamarose Mid na stol k základnej priadzi, aká krásna čiapka z toho vyšla. Paulinka sa rozhodla, že vám ukáže, ako háčkuje bublinku na deke, keďže ona teraz háčkuje deku. Tu máte postup, ako robí bublinku v tých pásikoch. Andrejka v pondelok na štrikovaní plietla Oh My kaftan do diskokalu Dagmar, takže som ich chválila, aký má progres, a musím povedať, že tá priadza a kombinácia, ktorú vybrala, je úplne nádherná. Pevne verím, že ma aj takto dobre budete počuť. A dnes je utorok, druhý adventný týždeň, ja som vám v nedeľu a včera točila zábery u Paulinky, ktoré ste už mali možnosť vidieť. No a rada by som vám ešte ukázala, že už mám teda hotové moje palčiaky. Trvali mi 2 filmy v nedeľu. Sú z Vamsu a priplietala som k tomu Brushed Alpaku od Dropsu. A ešte som si kúpila aj takéto deka klbko na ponožky krásne u Paulinky a my v podstate dneska je utorok. Ja už bežím do práce, od rána som robila z domu nejaké veci a v podstate dnes mám nejaké tiež stretnutie po práci s kamarátkou a v štvrtok máme spoločné adventné pletenie, na ktoré sa ja veľmi teším. Pevne verím, že sa tam uvidím s čo najviac z vás a dúfam, že si tento čas užívate, je pokojný a kľudný. Pri mne tu beha mačka, ktorá momentálne nesúhlasí s tým, že chcem ísť do práce, ale teda nič sa nedá robiť.
ani nevieme, ako ten týždeň ubehol a už bol štvrtok a my sme mali vianočný štrikovací večierok, kde Paulinka štrikovala do obchodu vzorky z novinky od Lany Grossi prípletovými flitrami. Ja som robila ešte jedny palčiaky a Tomáš robil Oslo Head. Paulinka urobila aj takto originálne rukavice, kde v podstate máte plnohodnotné rukavice, ale máte miesto, aby ste dva hlavné palce dali von a vedeli používať napríklad telefón alebo čokoľvek iné, čo potrebujeme. A ešte ju doplietla aj vzorky, pripletala k tomu rôzne materiály, o tom vám určite ona povie viac na jej Instagrame alebo Facebooku Voľná na predaj, ale ja som sa asi zaľúbila, aj som si vymyslela taký projekt, kde to veľmi decentne bude zakomponované, lebo je to skutočne krásna prípletová priadza. No, ahojte. A pevne verím, že ma budete dobre počuť aj takto, lebo sme dneska mali vianočnú pletaciu party a ja som mala teraz zase toho viac v práci, ale teda tá party bola úplne skvelá. Ja ďakujem všetkým, ktorí prišli. Veľmi si to vážim, vidíte, som v pyžame po sprche. Ja som tam stihla uštrikovať aj ďalšiu, ako sa to povie po slovensky, napadám, ale po anglicky fingerless mitten palčiaky. A teda druhú do páru, ktorá bude darček. A bola som taká nabudená z tej energie, čo tam bola štrikovace, že som hneď instantne nahodila aj jedny pánske deka ponožky. Takže to by mohol byť celku rýchly projekt. Ale v zásade tento týždeň sa snažím polepšiť a točím viacero veci. Tento týždeň ma ešte čakajú saše trhy. Budeme pre vás niečo točiť opäť v štúdiovejších podmienkach. Že na to sa nesmierne teším. To bude ale cez víkend, dnes je štvrtok. Zajtra by som možno mohla kúpiť už aj ten vianočný stromček. Uvidíme, ako sa to podarí. Ale teda, ja som si tak uvedomila, že v podstate sme za polkou adventu a mne to obdobie strašne rýchlo vždycky uletí a je to moje najmilovanejšie obdobie. Ja milujem obdobie od septembra po koniec decembra proste. Ja viem, že mnohí ľudia hovoria, že je zima, chladno, a neviem, skoro tma, ale to je presne podľa mňa to obdobie, kedy máme čas spomaliť, tá príroda nám dáva ten čas, skôr sa stmieva, môžeme sa skôr zahlbiť, zahľadiť do seba a nejak tak venovať sa veciam, ktoré si v lete povieme, však je svetlo, však je slnko, idem hento, idem toto a tým pádom v podstate nemáme až toľko tých, nie že príležitosti, ale toľko možností, alebo nechce sa nám proste ako ľuďom. Takže ja mám toto obdobie veľmi rada aj preto, že je to také spomalenie prirodzené, kľudné a teda také moje obdobie. Ja tomu hovorím,
Škoda, že sa neviem v posledné čase až tak užívať, ale nevadí, ono to patrí k tomu. Patrí to k životu. Ja idem teda ešte čo to poštrikovať dnes. Asi veľa toho už nebude, len trošku. A vidíme sa cez víkend. Ja pevne verím, že vám toto video dám opäť v nedeľu ráno, alebo možno ešte v sobotu večer uvidíme. Ináč, ak si nejaké video alebo vlogmas vianočný nechám ujsť, tak je to od mojej obľúbenej Marlenic. Tu ešte mám aj spoločníčku, takže ja som plietla a sledovala vlogmas. Cez týždeň som videla nový návod na petu, tak to rovno testujem. Robila som nejaké chyby na nemeckých skriatených riadkoch, respektíve asi som to úplne nepochopila, ale pri ďalšom páre to už hádam bude fajn a možno vám to aj natočím, keď sa na to teda budem cítiť. Tu už sa chystám na balíčky pre seniorov a spolu vybalujem priadze a chystám tak, aby každý dostal tú svoju spoločne s nejakým malým prekvapením. Musím povedať, že táto akcia Vianočný zázrak je moja srdcovka a nesmierne rada som vedela aj takouto formou podporiť ľudí, ktorí štrikujú a aby dostali teda krásny darček na Vianoce. Pevne verím, že ma počujete dobre. Dnes je sobota, to znamená, že myslím, že 13. decembra. A ja som opäť celú sobotu ráno som plietla ponožku, lebo skúšam novú petu. Keď mi vyjde, tak ja vám ukážem viac podrobností. A celý týždeň mám u seba vlnu, ktorú sme vyberali spoločne s Paulinkou z Vlny na predaj do projektu Vianočný zázrak. Neviem, či ten projekt poznáte, ale je to v podstate darček pre osamelých seniorov a častokrát do domov pre seniorov, proste, ktorí už nikoho nemajú, alebo aj keď majú rodinu, nestretávajú sa s ňou, nemyslia na nich. A my sme si vybrali zámerne panie, ktoré mali v popise, že teda pletu, prajú si vlnu, priadzu a tým sme nakombinovali rôzne balíčky. A tým, že je sobota, tak dnes je ešte aj Saše Market, že ja musím dokúpiť ešte nejaké veci do tých balíčkov, lebo sa mi stratili 2 pohľadnice, neviem, kde som ich dala, aj keď viem, že som ich kupovala. A tak už bude na tom Saše Markete, tak to zároveň aj tam vybavím. Večer tie balíčky zabalím už úplne a pevne verím, že na tom Saše Markete ešte zoženiem aj niečo zaujímavé.
možno trochu pre seba ako darček. Chýbajúce pozdravy dokúpené a môžeme ísť na Saše Market, kde som obdivovala krásne výrobky z kože, ale nie len s nej, lebo skutočne je sa tam na čo pozerať a výber jednotlivých predajcov je až dýchberúci, čo dokážu vytvoriť. Tu už vidíte moju obľúbenú keramikárku, krásne veci z ľanu, rôzne mydlá, čokoľvek, čo vám len napadne, dokážu ľudia vyrobiť. Sme našli printy ovečiek, bol to posledný, ten si kúpil kamarát Tomáš, ale hádam inokedy sa im nepodarí niečo originálne nájsť. Ja som si tam ale vzala nálepky s mačičkami, ktoré sa mi teda tiež veľmi páčili. Zo slovenskej vlny pani robí takéto nádherné veci a pozerajte na tie myšky, čo všetko tam robia. Bola tam aj jedna, čo štrikuje, tu som obdivovala brošne. Nevedela som, ktorú by som si vybrala, jedna sa mi teda páči, ale možno si ju asi aj objednám. Idem vypísať 2 zvyšné pohľadnice a tu ešte vám ukážem, čo som si teda ja nakúpila na Saše Markete, keďže výber bol obrovský, ale ja som od Berenike kúpila hrnček, mám aj minuloročnú limitovanú edíciu. Kúpila som si aj tohtoročnú, tu je ešte tá nálepka s mačičkami od autorky, ktorej kreslila aj tie krásne plagáty s ovečkami. Ale môj hrnček bol teda absolútna srdcovka. Ja milujem glazúru tejto autorky a to, akým spôsobom robí tú keramiku. Tu už ho môžete vidieť, veľkosť je akurát. A minulý rok bol motív hviezdy, tento rok sú to také ako keby stromčeky a ja sa veľmi teším, že mám aj tohtoročnú vianočnú edíciu.
Máme za sebou druhý adventný týždeň. Tento týždeň som sa snažila viac pomaliť, teda čas, ktorý trávim doma, pretože v práci toho máme pomerne veľa. A stihla som urobiť mittens, palčiaky z Bamsu. Tieto sú moje, oni ešte nie sú ani opraté. Som tam dávala Bams, brašť, alpaku, robila som ich na 5,5. Sú pomerne hrubé, ale to mne vôbec nevadí. Takže vyzerám ako sám doma, Harry idú do baráku. Akurát keby boli v šedej. A jedný som ešte urobila z raumy, ale z finulu. A dala som tam šedú brašť alpaku. Ešte nemám zapošité konce, ale tieto sú teda pánske. A dnes sme boli ešte na sašetrhoch v Nivách, pokiaľ ste niekto z Bratislavy alebo okolia, tak oni sú ešte aj zajtra v druhú adventnú nedeľu. Kľudne sa chodite pozrieť. Za mňa to bol zase raz skvelý trh. Ja som si tam kúpila krásny hrnček. Ja už od tejto istej autorky mám jeden z minulého roku, takže opäť som si kúpila vianočnú limitovanú edíciu, keďže mi sa nesmierne páčili. A celkovo bolo to tam také milé a v podstate aj kontakt s tými autormi a ľuďmi, ktorí priamo tvoria tie veci, ktoré vy si kupujete, je veľmi vzácny a ja takto rada podporím ľudí, ktorí sa živia tým, že tvoria niečo priamo oni sami. A celý ten týždeň bol taký už pre mňa teda viac vianočný, ale ešte stále nemám stromček. Ten by mohol byť zajtra. Uvidíme, ak sa nič nepokazí. A ja pevne verím, že ste mali tento druhý adventný týždeň pokojný, užívali ste si ho a hlavne, ja hovorím, žili tú atmosféru toho mesiaca a tak, ako by sme možno mali žiť celý rok. Ja vám prajem ešte príjemnú adventnú nedeľu a vidíme sa pri ďalšom videu. Dúfam, že budúci týždeň, ale ja nič nesľubujem, lebo človek mieni a osud mení. Prajem vám príjemný deň a ďakujem, že ste toto video sledovali. Ak sa vám páčilo, kľudne mu dajte like alebo odber na môj kanál.